ľudia, vítajte pri prvej sérii z takýchto bláznivých pokusov. Budeme to nazývať pokusy v žalúdku. Sme zvedaví, jak naše žalúdky dopadnú. Čiže máme tu prvý pokus, to som si ja pripravil pre Jurka, je to legendárne. Energetický nápoj, V12 a mlieko. Takže som zvedavý. No ja som si pripravil pre Jurka 7up a acitko. To najkyslejšie milé polotučko. A za krídla by som sa vedel pobiť vtedy, keď som bol malý zasran. Mal som pocit, že tam hore čas zastal. Moja ilúzia vlastná. A tak som často zatváral oči na schvál a sníval, alebo trávil chvíle v okne a čakal na ten moment, keď sa zotmie a vyjde mesiac za hviezdy. A vždy, keď vyliezli, som opustil realitu, všetkým svet viezli a robil sa, že lietam. Rozťahnuté ruky, myseľ išla niekam, prevtelený do inej podoby a vychutnával si pocit slobody. Moje to nechutné. Takže prvý ide 7up. Takto. Teraz nastupuje acitko. Beží rýchlo a ja stárnem. Detské sny už odleteli zo spálne. Aj keď som dozrel a v myslení dospel, stále verím v Teraz to, zase že lietanie je reálne. Aj keď trocha v inej forme, aj bez krídel dá sa lietať voľne. Na zemi s nohami, so svojimi snami, dá sa odletieť kamkoľvek. Len treba veriť v to, že není žiadny strop. Niečo by ťa obmedzilo, treba veriť snom a začne sa dvíhať. Svet ináč vnímať, reálnu podobu dostane to, o čom si sníval. Veď kto by to bol povedal, že raz budú počúvať môj hlas ľudia a vyletím tam, kam som pozeral jak dieťa a môj sen ma oslobodí a ja budem lietať.